ľudia skôr vítam od dnešného videa. A dneska to bude Rivals, ale používam random zbranie. OK. Takže typeček by tu niekto mohol ísť. Počkaj. Známy český reper Dominik Vyšata, maleckým menom Berčetý, skončil v slovenskej väzbe. Počkaj, čo? Problémov sa dostal Aha. ako v jeho bratislavskom štúdiu zomrelo mladé dievča na predávkovanie. Takže splash. Počkaj, mne sa nejako laguje. OK. Musíme dať random zbranie. OK. Ak mi poviem sniper, kam mám to vyhrané. Crossbow. To sa tiež dá, ale... Ak ste si všimli, som si upravil toto. 972. Klídek. No mám 72, tak čo som tu hral bez natočenia. OK, ďalší kolo. To ako má? No neviem takto. OK, tak dáme si tu ďalšiu. Shotguna. Počkaj, kde je typek? Neviem, kde je typeček. Co to hodilo? Toto ja neviem s nejakými zbraňmi, takže... Čo budeš robiť? Čo bude? On má molotov, to je ale... Čo on mi dal headu na... Gown blinds to browse. Čo on mi dal headu? Snad nie. Čo? Českého repera poslal sudca do väzby v prípade dokázania viny mu hrozí až 15 rokov za mrežami. Z Bratislavy Andrej Zamžel, televízia Joj. Záhadná smrť v dennom centre. Oho, minus. Muža nevideli susedia niekoľko dní, objavili hasiči za dverami bytu jeho mŕtve telo. Mužovi zmizli peniaze a podozrivou z krádeže je jeho švagrina. Tisícky eur v režii. Nevadí. Ktorý sa ešte nekončia. Ja som nevedel. Ja som nevidel. OK, to bol len začiatok, takže... U 47-ročného muža a žiaľ lekár musel konštatovať úmrtie. Policajti podozrivého zadržali. A tu niekto hrá na počítači tiež. Arena. No. Mám tu tento meč, takže neviem. Jeho brat bol narušený, tak vyprával proste, že ho týra brat, nedáva mu jesť. Bola sa to povedať aj na sociálnu pracovníčku na úrade práce, neriešili to, tak to dopadlo tak, ako to dopadlo. Pavol Čertík, televízia Joj. 23-ročná Slovenka odišla na svadbu na filipínsky ostrov Boracay a dnes ju našli mŕtvu. No bože, to sa... nedá. Jej telo objavili v opustenej kaplnke. Keď sa pred niekoľkými dňami Nehraz. z Nitry nevrátila z pláže, pátrala po nej polícia aj kamarát. No. Podľa dostupných informácií Čo, už nemôžem. odišla v pondelok ráno z hotela na pláž.
Tam ju videli ešte o 13. hodine. Do hotela sa Minus toľko to? kamaráti preto zalarmovali miestnu políciu. Zverejnili aj plagát s fotkami, kde sa píše, že na sebe mala naposledy oblečený čierny top a pletenú čiapku. Za nájdenie Michaely ponúkali odmenu 50 000 filipínskych pesos. Čo? Hodinami prišla smutná správa. Popoludne filipínskeho času náhodný svet OK, rozmestili. na mieste Slovenku mŕtvu. Naše rádio a priniesli aj závery z miesta a rozhovor so svedkom, že mu mali nájsť pri tejto odľahlej kaplnke v opustenom letovisku. Telo malo byť v strašnom stave. Kamarátka mladej ženy nás informovala, že Michaelu zabili. Rezort diplomácie je informovaný o úmrtí občianky Slovenskej republiky a náš zastupiteľský úrad v Žakarte je v kontakte s rodinou a poskytuje asistenciu v rámci svojej pôsobnosti. O prípad sa zaujímajú miestne médiá. Píšte, že obyvatelia ostrova Ale dosť už. V rozhovore im šéf tunajšej polície hovoril, že na ostrov Uzvik trocha ide. Slovenka 1. marca s priateľmi. Na miestnu políciu sme sa dovolali aj my. Že, no, Že aj keď je u nich noc, všetci policajti, ktorí sú v službe, sú momentálne v teréne a vyšetrujú úmrtie mladej Slovenky. Ako aj to, že prezerajú kamerové záznamy. Informácie nám poskytnú zajtra. Vzhľadom na ochranu osobných údajov nemôžeme Čakaj. poskytnúť informácie. Diana Pavlová, televízia Jo. konečne sme niečo aj vyhrali. Kaňavský nastúpil do väzenia. Minulý týždeň ho definitívne odsúdil najvyšší súd na 5 rokov za prijímanie úplatkov a zneužívanie Exogan. verejného činiteľa. Uznali ho vinným za to, že Čo on mi dal hedu zasa? Nevadí. Ex-policajt sa dlhodobo zdržiaval v Bosne a Hercegovine, kde požiadal o azyl. Informáciu ako prvý priniesol portál 360. Trnavský policajt mal údajne v kúpeľni niekoľko mesiacov sledovať susedu a jej 9-ročného syna. Prišli na to včera, keď majiteľka bytu našla kameru za ventilátorom. Policajti zaisťovali stopy až 7 hodín. Trnavský policajt Peter S. spustil skrytú kameru do tejto vetračky z bytu, v ktorom býva. No nemáš šanci. Keď sused prišiel na vonok z nimi, No, ten plamenomet bol zázrak, lebo plamenomet, to nikto nemá proti tomu šanci. Crossbow. Tak to by sme mohli snajpiť. To som bola ešte vtedy pri ňom. Dal dole krytku a tú vrtulu teda vybral a potom som už teda išla od neho preč. A on si to tam robil. Povedal potom ale po 10 minútach, že musí si vybehnúť hore do bytu, zase tam to robil, potom, že zase musí vybehnúť a potom ešte raz si vybehol. Mňa vlastne napadlo hneď, že však nezdalo sa mi to. A hovorím jej, nemohla... Čo on mi dal zasa čot. Sprostá, že však on je policajt. Na. od januára sa pravidelne snažil akože... Mám 9 kľúčov. My sme si mohli kúpiť nejaký wrap box. No, mám tu veľa týchto wrapov, tak ani nehovorím. Mohol by som dnes prísť do obeda alebo tak. A mám nejaké kapsule, takže si otvorím. A ja, že mamina, nezdá sa mi to, Kapsule. veď on tam musel dať kameru. Nebudu to nič uvať určite, ale fajn. Tam dal kameru. Že čo? Aha, Unreal z Minecrafte normálne. 7-8 hodín určite zaisťovali všetky dôkazy, všetko... Normálne, čo točím. Čo som točil školu tu. Ja som videla len večer, keď ho tu, lebo chcel utiec cez zadný vchod, som ho zbadala, ale pustili ho. Policajti zaistili rôzne pamäťové médiá, telefóny, elektronické zariadenia na sledovanie a kameru. Taký dlhý kábel, možno cca 30 metrový, ktorý ťahal vlastne z jeho 3. poschodia až k nám na prízemie. Časť záznamov videli a boli v šoku. Okrem pár záberov na sprchujúcu sa pani bol podľa žien hojne na záberoch aj malý chlapec. To nebudem riskovať. Ako sa môj malý brat tam kúpe. Môj brat mal teraz 9 rokov, nakoľko si aj pán, čo to spravil, ten pán policajt, náš sused, vymazal hneď všetky fotky z Facebooku, tváre, všetko. On si je dobre vedomý toho, čo spravil. Počas dňa sme sa pokúšali skontaktovať s policajtom, avšak bezúspešne. Volaný účastník dočasne nedostupný. Prípad si hneď prevzal úrad inšpekčnej služby ministerstva vnútra. Momentálne prebiehajú... OK, risknem to a... Začal trestné stíhanie vo veci pre trestný čin ochrana súkromného bydlí. V tomto prípade môžeme povedať, že o vcelku nový trestný čin, ktorý bol Veď ja som to kupoval. v roku 2021. Podľa tohto trestného činu je možné, že páchateľ môže byť odsúdený dokonca, ak sú tam deti, až na 4 roky
Ja tu kupujem. Sadzava sa bude posudzovať aj podľa toho, či mal policajt osobitý motív, či No, čo? pre peniaze kvôli vybieraniu Samsung. alebo pre Aha. vlastnú potrebu. Sme sa dostali. Sexuálne psychologické posudky, najmä ak tam ide o maloleté deti, takže sa tiež určite bude skúmať. Matka aj dcéra sú v šoku, že sused, otec malého chlapca, manžel ženy, ktorá pracuje na súde a policajt sa dopustil takéhoto niečoho. Viete čo, nie, práve že u policajtov by sme mali mať tú istotu, že toto by sa stať nemalo. Práve že oni nás majú chrániť pred týmito ľuďmi, nie oni sami, aby to robili. Juraj Hajdin, televízia Joj. Známy český Hej, lekár Dominik Vyšata, umeleckým menom Berčetý, skončil v slovenskej väzbe. Do problémov sa dostal potom, ako v jeho bratislavskom štúdiu zomrelo mladé dievča na predávkovanie. Kriminálka našla u neho množstvo drog, hrozí mu dlhoročný trest. Ešte upozorňujeme, že nasledujúci obsah nie je vhodný pre maloletých divákov. Pán Vyšata, zobrali vás za drogovú trestnú činnosť, čo na to hovoríte? Čo sa odohralo vo vašom štúdiu, keď tam zomrelo tá jedno mladé dievča? Musíme sa k tomu vrátiť. Berčetý je 26-ročný známy český reper, ktorý posledné roky žil na Slovensku. V jeho pesničkách spieva o drogách, ťažkom živote či peniazoch. Koncom decembra sa na Slovensku dostal do problémov. V štúdiu, kde tvoril, prišlo pred jeho očami o život len 25-ročné dievča. Bolo predávkované drogou GHB, ktorá má euforické účinky, zvyšuje chuť na sex a znižuje zábrany. Berčetý jej zavolal záchranku, až keď bolo neskoro. Sú aj videá, kde ona už leží na zemi a dáva na seba, on dá najprv na seba to video a potom ho dá na ňu, ešte to napísal, že teda má problém, prestala nadrávam dýchať tým, že Toto by sme si mohli dať. teda dobrovoľne neviem, či vedela o tom, že si to dáva, či to nebolo Mám veľa tých. na stole, z ktorého sa možno omylom napila. Deň pred smrťou mladej ženy takmer identicky prišiel No, život a ja by českého som išiel už na to dievča. na To sa verejno. podarilo zachrániť v poslednej chvíli. Nemám nič stratiť a... U Berčetyho štúdiu Ole na väzina. hašiš a Zadara. GHB. Vyšetrovateľ A mám Ludvík construction. drogovej trestnej činnosti, no neskôr ho musel On nehlasuje. obvinenie zrušiť, pretože veľmi Prečo je arena zrovna, musíme sa dať ráno. Máme sleep, yes, sleep máme. A to sa mení každé kolo, takže... No, teraz by sme mohli, že každých 5 kol, takže, ale nie, ja to nemením každý. Takže kopí 5. Takže počkať. Záhadná smrť v dennom centre po tom, čo staršieho muža nevideli susedia niekoľko dní, objavili hasiči záchranný bytu jeho mŕtve telo. Mužovi zmizli peniaze a podozrivou z krádeže je jeho švagrina. Tisícky eur vraj minula na zábavky a zlaté prstene. Krízy sa ešte nekončia, a chvíľu sme späť. Aha. To sa buguje. Aj. Na zdravie! A lagi. Ja mám hacker. Čo? Type... Počkaj, ty piče. Haha, kamo, mám tiež RPG, takže... Čo? Zabijajú na...
Na, tak. Sme jednotkou v ponuke kvalitných výrobkov za nízke ceny. Potvrdzuje to aj ocenenie Best Buy. Lídl. Každý deň nízke ceny. Nové Dena Trends Prosky absolvujú dvakrát rýchlejšie a výzva pokožka Aký slávy lev. a lepšie chránenie Podáva tiež Construction. On si moc verí. Sakra. Dáte mu žiarivý znak. Koho to najhoršia zbraň. A ešte horšia je Gauntlet. Nový Opel Grandland. V elektrickej a Gauntlet. hybridnej verzii. Ste pripravení? Čo on mi dal hnedu? Restaurant Pizza od 216 gramov. Energy. A K-Classic toaletný papier 20 kusov za 5,19. Máte radi Mega Zľavy? Máme ich v Kauflande. Kaufland. Mega zľavy na Alza.sk. Osvíci na mega nízke ceny elektroniky, hračiek, drogérie a tak ďalej. Kúp napríklad televízor LG s umelou inteligenciou pre optimalizáciu obrazu a s výkonnými reproduktormi. Klikni a ušetri v mega zľavách na Alza.sk. Zubná pasta pre biele a silné zuby? Žiaden problém. So zubnou pastou Lakawood White pre zdravé, silné a prirodzene biele zuby. Lakawood White. Ukážte svoj zdravý úsmev. Kiska oslavuje 46 rokov s fantastickými ponukami. Zľava 20 až 60% na svetový nábytok. Vyberte si napríklad z rôznych jedálenských stoličiek už od 27 eur. Zľava 60%. Kisk Scandinavian Sleeping and Living. Vaša cesta. Čo? Váš cieľ. Na. Nové BMW iX s elektrickým dojazdom až 701 km. Ja chcem si Vizionársky dizajn. Ne, paintball gun. Interiér a inovatívne Tentokrát. technológie. Kamkoľvek vás cesta zavedie. Vaša intuícia. Vaša rada. Let's go, sme to dali legit. BMW iX s Chytaj obtok. dojazdom až 701 km. Nože sa. Tak si banány. Takže. Aj ty si to daj aj malé... Normálne už mal. Ja som dneska ešte prikúpil. Ne? Ešte kilo. No. Ale som mal Na. dneska. Ešte dneska máme už len pár Sakra. Sakra, prečo? Prečo? Jedol si polievku? Sakra, sakra, sakra. Ja som bol na obede, ja som nebol na obede. Ja si zoberiem do roboty. No fajn, aj. Rozhodol Asla, som mi napísala, čo mám kúpiť, som kúpil. A zajtra chce robiť francúzske zemiaky. Je zapečené. Na, sakra. Takže klobasy je doma Prečo som umrel? Všelijaký. Musíme to teraz Vralo, dať. že nemá klobasu. Čo ja viem, či by boli dobré Random. Tvrdila 68-ročného muža susedia nevideli už niekoľko dní. Hasiči napokon špeciálnym náradím dvere otvorili a našli za nimi bezvládne telo. Prípad vyšetruje polícia. Dvere bytu neotváral, obyvatelia v dennom centre na laboratóriu. Proste táto zbraň je najlepšia. Táto zbraň je ľudia najlepšia normálne. Tak, tak, tak. Záchranné zložky zalarmovali susedia. Do tohto denného centra v Humennom prišli v popoludnejších hodinách. Manželka mu zomrela a deti má v zahraničí. Podľa slov susedov žil v byte Čo on mi dal žedu? Na. Ešte vážne na to mi Susedia dúfali v šťastný koniec, no žiaľ po otvorení dvier už akákoľvek pomoc bola márna. No. Ľudia, toto by bolo všetko, kto videa, dajte like a odber a uvidíme ešte u ďalšieho videa takéhoto, tak dajte like a odber a čus! Smrti na mieste určiť nevedeli.